Dnes sme odovzdali cenu víťazovi za mesiac február súťaže Visa Slovak Top Shop Mile Experience Centrum v Bratislave, kde je nakupovanie inovatívnym zážitkom. Ja sa teším, že sme sa dnes stretli v tejto predajni, kde sa snúbi krása s technológiami a som veľmi rada, že ste sa stali víťazom Visa Slovak Top Shop za február. Srdečne vám blahoželám. Ďakujem. My ďakujeme spoločnosti Visa za to, že nás ocenila touto cenou za měsíc únor. Jsme rádi, že jsme vyhráli mezi ostatními prodejnami. Velmi si toho vážíme a je to pro nás oceněním naší práce a práce celého kolektivu tady na Mile Experience Centrum v Bratislavě. Děkujeme. Nachádzame sa v predajni Mile Experience Center na Mlynských nivách. Ide o predajňu, ktorá získala prvú cenu za mesiac február v súťaži Visa Slovak Top Shop a ja som nesmierne rád, že spoločnosť Visa môže byť súčasťou tejto odovzdávky. Pokud i vy si chcete vybrat ty nejlepší domácí spotřebiče značky Miele, neváhejte nás navštívit v Mile Experience Centrum Bratislava, pozveme vás tady na dobrou kávu. Radi vás privítame u nás v Mile Experience Centrum Bratislava, kde každá návšteva je pre nás našou hlavnou prioritou. Táto predajňa získala vysoké hodnotenie od našich inšpektorov, najmä za koncept, inovácie a profesionálny prístup personálu. Ak poznáte prevádzky, ktoré poskytujú zákaznícky zážitok na vysokej úrovni, môžete nám ich nominovať na adrese nominácia@slovaktopshop.sk.